Viem, že možno si sa rozhodol, že chceš v živote niečo iné a viem, že sa ti okolie možno smeje. Mal som to rovnako. Bol som nikto, nevedel som nič, nebol som ničím výnimočný. Ale neprestaň hľadať. Ja som neprestal tiež a teraz sa viem s hrdosťou pozrieť sám sebe do očí a povedať si, že som to dal. Bol som najmladší, najchudší, najnižší z celej triedy. Túto fyzičku, ktorú mám vďaka kalistenike. Objavil som svoj talent, ale nestačí ten talent objaviť. Ty ho musíš zveľaďovať. Musíš ten talent nájsť a musíš ho zveľaďovať každým dňom, pretože ak ho nájdeš, ale zahrabeš ho, tak z neho nič nebude. Ty keď ten talent nájdeš a nájdeš niečo, vďaka čomu sa cítiš výnimočný, ako som to našiel aj ja, tak prosím, makaj na tom a dokážeš neskutočné veci. Ja som vyhral majstrovstvá sveta, cestujem po svete a živím sa tým, čo ma baví, ale všetko to začalo posmeškami a otázkou, myslíš si, že to dáš? Už si nemyslím, už viem, že som to dal. A teraz je rada na tebe. Daj to aj ty.